Po dlhom čakaní nám konečne vyšiel prvý trailer na Spider-Mana Brand New Day a odhalil hneď niekoľko zásadných vecí. Peter sa tu mení na niečo nebezpečné a neznáme a okrem toho som si istý, že Marvel z traileru opäť digitálne vymazal pár vecí, aby neprezradil spoilery. A práve na toto všetko sa dneska pozrieme. Rozoberieme si trailer scénu po scéne a ja vám ukážem detaily a veci, ktoré by vám určite nemali uniknúť. Celý trailer začína záberom na Petera na streche budovy. Počúva, ako sa Ned a MJ rozprávajú. Oslavujú svoj prvý deň na MIT a sú z toho úplne nadšení, lenže Peter je totálne v depresii. Nezabúdajme, že v tejto chvíli si ho kvôli udalostiam z No Way Home nikto nepamätá. Je to fakt smutná situácia. Vidíme Petera, ako sklamanie skáče otočený z budovy. Toto jasne ukazuje, že Peter načne tento nový príbeh úplne zničený z toho, že stratil najlepšieho kamoša a svoju lásku. Dokonca nám ukážu záber, ako si pod maskou povzdychne, čo presne vystihuje jeho psychickú únavu z tejto celej situácie. Potom vidíme Petera s listom, ktorý napísal pre MJ. Vysvetľuje v ňom, prečo sa vlastne už nepoznajú, ale samozrejme nemá odvahu ho poslať. Brand New Day nám ukáže, ako sa Peter snaží so svojimi priateľmi znova nadviazať kontakt úplne od nuly, ale nebude im môcť priznať, kto v skutočnosti je, pretože ich chce chrániť. Peter sa neskôr ocitne uprostred nejakej naháňačky, ale preruší ho Punisher, ktorý chce tých zločincov evidentne rovno zlikvidovať. To Peter nemôže nechať len tak, takže ho zastaví. Z toho ale ako sa rozprávajú a z ich interakcie je jasné, že sa už poznajú nejakú dobu. Peterovi sa Frankové metódy určite nebudú páčiť. Následne vidíme Petera, ktorý je strašne unavený a omdlieva. Sám nechápe, čo sa s ním deje. Potom ho vidíme, ako sa prebúdza v kokóne. Scéna končí tým, že vystrelí organickú pavučinu priamo z ruky. Tentokrát k tomu nepotreboval žiadne vystreľovače. Organické pavučiny samozrejme mal aj Tobey Maguire z pôvodnej trilógie Sama Raimiho. Peter sa jednoducho vyvíja spôsobom, ktorému nerozumie. V ďalšej scéne vidíme, ako dopadne kvapka vody a ten obyčajný zvuk Petera úplne omráči. Jeho zmysly sa zlepšili do absolútne šialených rozmerov. V traileri počujeme Brucea Bannera hovoriť o mutácii DNA a spomína, že všetci pavúky prechádzajú transformáciami. Očividne sa Peter bude na niečo meniť. A podľa mňa sa navrhuje iba jedna možnosť a to je Man Spider. Väčšina z nás to pozná z animáku z 90. rokov. Tipujem, že táto zmena nastane kvôli tomu, aké ťažké obdobie Peter má a kvôli tomu stresu. Není úplne jasné, či bude mať tie 4 ruky a či bude naozaj vyzerať ako do spomínaného seriálu z 90. rokov, ale zatiaľ sa mu zlepšili schopnosti, je silnejší a mocnejší, čo uvidíme aj v ďalšej časti traileru. Peter požiada o pomoc Brucea Bannera. Bruce ho samozrejme nespoznáva, ale vysvetlí mu pár vecí o evolúcii. Bruce tu zrejme prevezme podobnú rolu, ako mal Dr. Connors vo filmoch s Tobey Maguirom. Niektorí sa divia, prečo je Banner vo svojej ľudskej podobe. Odpoveď je na jeho ruke. Je tam ten náramok, ktorý sa už objavil v She-Hulk. Ten mu dovoluje ovládať Hulka. Náramok sa ale podľa všetkého pokazí a my uvidíme nášho obľúbeného zeleného kamoša. Konkrétne šialeného, rozúreného Savage Hulka, ktorého sme, mám pocit, nevideli už strašne dlho, možno naposledy v Avengers Age of Ultron. V niektorých scénach vidíme Petera bojovať s červenými ninjami. Ide o klan Hand, čo sú známi záporáci Daredevila a Punishera. Vidíme tu aj Škorpióna, ktorý sa objavil v potitulkovej scéne Homecomingu a na jeho návrat sme čakali neuveriteľných 9 rokov. Som rád, že sa vrátil a jeho oblek vyzerá strašne cool. V tejto scéne Peter vtipne narazí do autobusu. Všimnite si ženu s bielým pruhom vo vlasoch a v zelenom oblečení. Podľa mňa je to odkaz na Rogue z X-menov. Určite to není nová Rogue v MCU, ale je to pekný odkaz. Na ďalšom zábere vidíme túto záhadnú postavu. Podľa mňa je to hlavný záporák filmu a bude ho hrať Sadie Sink. Na líknutých fotkách sme totiž Sadie Sink s podobným oblečením videli, čiže za mňa je to vlastne už potvrdené. Veľa ľudí si myslelo, že bude hrať Gwen Stacy alebo nejakú podobnú postavu, ale podľa mňa je už dávno potvrdené, že bude záporáčkou tohto filmu. Ale o koho presne sa jedná? To zatiaľ nevieme, ale trailer nám o nej pár vecí už potvrdil. Najskôr tam je scéna, ako je zatvorená v nejakom tajnom zariadení, ale podľa mňa sa z toho zariadenia dostane a začne robiť problémy. Samozrejme má aj schopnosti. V niekoľkých scénach Peter bojuje s ľuďmi, ktorí vyzerajú, či ich niekto ovláda, ako napríklad táto pani alebo tento policajt. Vyzerá to tak, že postava Sadie Sink vie ovládať ostatných a prenášať svoje vedomie do iných tiel. Tieto schopnosti dosť sedia na Jean Grey z X-menov. Dosť sa o tom hovorilo, ale po tomto traileri úprimne musím povedať, že na Jean Grey mi to moc nesedí.
toto by podľa mňa neurobila. Takže tipujem, že to je nejaká iná postava, nejaký iný mutant s podobnými schopnosťami, len bude mať tvár našej obľúbenej Max zo Stranger Things. Peter sa neskôr stretáva s Nedom a MJ. Zaujímavé ale je, že za ním vidíme fotky Spidermana. Tie určite patria k jeho práci v Daily Bugle, takže už v tejto chvíli pracuje pre tohto milého pána. Ach, si Spiderman! Maskovaný vyzerá sa vrátil. Vidíme tiež, že MJ má nového priateľa a Petera to dosť bolí, ale tento chlapík nie je len tak niekto. Volá sa Paul Rabin a v komiksoch je to dosť nenávidená postava, pretože práve nahradila Petera ako priateľa MJ. Tá postava má hĺbšiu minulosť spojenú s multivesmírom a mágiou, ale nemyslím si, že by to do tohto filmu ťahali. Podľa mňa to bude len nový priateľ MJ. Potom tu máme ďalší epický záber na Petera, ako sa hojda na pavučine, ale pozrite sa na túto postavu v pozadí. To je Boomerang. Je to antihrdina z komiksov, ktorý bol v tímoch ako Thunderbolts. Je 1000 dôvodov, prečo by mohol so Spidem bojovať, ale myslím, že by mohol byť aj spojenec, pretože v komiksoch spolu tiež spolupracovali. A potom tu je samozrejme tento záber, čo je odkaz na obálku komiksu, kde sa prvýkrát objavil náš obľúbený Spider-Man, konkrétne Amazing Spider-Man číslo 15. A toto vyzerá presne ako obálka komiksu Amazing Spider-Man číslo 134. Potom je tu epický záber, ako sa Peter vrhá proti ninjom, proti skupine The Hand. Keď sa na to pozriete bližšie, niektorí ninjovia nekúkajú na Petera, ale do prázdneho priestoru pred nimi. Úprimne si myslím, že v tejto scéne Peter nebude sám, bude tam s ním niekto a len tie postavy digitálne vymazali. Preto je tam aj toľko miesta. A samozrejme nebolo by to prvýkrát. Pred rokmi v traileri na No Way Home urobili to isté so scénou, kde boli všetci traja Spidermani, ale v traileri ich vymazali, aby nás prekvapili. A koho vlastne mohli vymazať? Tipujem, že to bude Daredevil. Klan Hand je jeho ikonický nepriateľ. Navyše vo filme bude aj Punisher. Nedokážem si predstaviť lepšiu postavu, ktorá by mala Petera v tomto príbehu sprevádzať. Ale jasné, sú tu milióny možností, toto je len moja teória. Trailer končí tým, že ninjovia Petera dostanú, ale on sa dokáže oslobodiť vďaka svojej novej evolúcii, strašne cool červeným očiam a zničí útočníkovú katanu. Dôležité ale je, že Peter tu vôbec nemá masku. To znamená, že vlastne v tejto chvíli ninjovia presne vedia, že kto je. Sú tu dve možnosti. Buď ich Peter ako pavúčie monštrom všetkých zabije a nebudú žiadni svedkovia, alebo tá organizácia jeho identitu už dávno pozná a je im to jedno. Podľa mňa by ale dávala viac zmysel tá prvá možnosť. To je ale pre dnešné video všetko. Trailer vyzerá úžasne, strašne ma nahypoval na tento film a som strašne zvedavý. Určite mi napíšte do komentárov, čo si o tom všetko myslíte vy, aké máte vy teórie, rád si to prečítam. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa na budúce.